Sú to robotické rameno ovládané na diaľku dvoma spôsobmi. Jeden zo spôsobov je ovládaný cez rádiový prenos pomocou modulu NRF24L01+. A ako vysielaciu jednotku som použil joystick Genius. Pôvodne to bol iba dvojosý joystick s niekoľkými tlačidlami, ale ja som si ho prerobil na šesťosý joystick, aby som mohol ovládať každé rameno alebo každý klop tohto ramena. Takže ako napájanie používame obyčajný USB-čko. Na napájanie robotického ramena používame napájací zdroj z počítača. Ako informačnú jednotku používame LCD display dvojriadkový, ktorý nám vypisuje aktuálne hodnoty potenciometrov joysticku na display. Tak, predmer je uchopený. Takže pokus nám vyšiel, výborne. Takže rád by som vám ukázal, že toto bol spôsob ovládania robotického ramena cez joystick. Bez drátov samozrejme. A teraz si ukážeme druhý spôsob ovládania robotického ramena. A to je pomocou Bluetooth aplikácie. Táto aplikácia je naprogramovaná vo Visual Basic Studio v programovacom jazyku C#. Takže táto aplikácia nám vlastne umožňuje takisto ovládanie robotického ramena pomocou trackbarov, ktorými keď pohybujeme takto dohora, tak sa nám pohybuje aj robotické rameno. V tomto prenose je využívaný Bluetooth, ktorý umožňuje prenos teda na diaľku a pritom je využívaný modul HC06. Takže ešte sme naprogramovali nejaké autonómne pohyby, ktoré umožňuje robotické rameno vykonávať. Ako môžeme vidieť, môže niečo uchopiť a potom mi to môže do ruky znova dať. Takže ďakujem za pozornosť.